My sa to nehodnotí ľahko, pretože jednak sme prehrali, ale nemôžeme byť spokojní aj s prevedenou hrou. Dneska sme boli o krok všade neskoršie. Kladno hralo veľmi jednoducho, ale boli rýchlejší, silovejší. Všade boli skôr ako my a myslím, že dneska zaslúžene vyhrali. Pro nás to dneska byl velmi důležitý zápas. Měli jsme pořád 0 bodů. Myslím si, že jsme navázali na výkon z Liberce, kde už to bylo lepší a dneska jsme rádi, že za 3 body.